Hlásanie evanjelia má rôzne podoby. Niekto seje, niekto žne. Jeden dokáže osloviť jednotlivcov hlbokými rozhovormi. Sú tí, ktorí dokážu osloviť stovky ľudí. Našou úlohou je siať a čakať na Pána, ktorý jedine dáva vzrast. Poďme sa pozrieť na takéto siatie zboru Viera v Bratislave. Som Mark Chase a s manželkou Amy žijeme na Slovensku od roku 2012. Sme súčasťou zboru Viera v Bratislave, kde sme pomohli založil projekt Bratislava spieva gospel. BSG je evangelizačný projekt pre obyčajných ľudí, ktorí majú chuť spievať a na pár týždňov byť súčasťou kresťanskej komunity. Minulý rok sme mali 200 spevákov vo veku od 15 do 75 rokov. BSG vytvára priestor pre veriacich k tomu, aby pozvali svojich neveriacich priateľov a prišli s nimi spievať so cieľom zvestovať im evanjelium. Počas nášho pôsobenia sa nám naskytla príležitosť spievať v Slovenskom národnom rozhlase a primaciálnom paláci či v nákupných centrách. Tiež sme mali možnosť mať rozhovory v RTVS a na slovenských kultúrnych platformách. V zbore Viera vedieme zámerné rozhovory o tom, ako získavať učeníkov, ktorí získavajú ďalších učeníkov a oslovujú stratených. Keďže polovica členov BSG nemá žiadne duchovné spoločenstvo a zatiaľ náš zbor nenavštevuje, v januári sme začali BSG Plus, ktoré sa stretáva každý druhý pondelok. Plus znamená ísť duchovne hlbšie a skúmať príbehy piesní, ktoré spievame, ako aj príbehy z písma. K BSG Plus sa doteraz pripojilo približne 80 ľudí. Nie je ľahké zmerať duchovnú premenu v životoch ľudí. Jednoduchšie je zmerať to, ako často sa ako veriaci odvážne a poslušne delíme s ostatnými o naše svedectvá s Pánom. Ako často ich pozývame do svojich životov s Kristovou výzvou príďte a uvidíte. Toto je jeden zo základných princípov, podľa ktorého máme žiť. Žiť tak, ako žil Ježiš. Veríme, že raz pred Pánom v nebi budeme skutočne príjemne prekvapení, keď uvidíme, ako jeho duch použil naše duchovné rozhovory na premenu mnohých životov. Ako kazateľ zboru som veľmi vďačný za projekt Bratislava spieva gospel. Hlavne preto, že je to projekt, ktorý nie len dáva ľudí dokopy, ale ktorý aj mení srdcia týchto ľudí. Tešíme sa z toho, že viacerí z nich majú veľkú radosť z toho, že sú s nami, z toho, že spievajú s nami a aj z toho, že počujú, že Boh má moc meniť životy ľudí. Toto sme aj zažili a to je asi najväčšia radosť, akú môžem mať. Everywhere I look, your love is all around us, sing it. Komunitná práca nie je službou pre nadšencov, ktorí rýchlo vyhoria. Je to služba, ktorá si vyžaduje odhodlanie a vernosť, bez ohľadu
na výsledky. A ľudí s takýmito vlastnosťami Boh pred štvrťstoročím zastavil a povolal. Postavil na miesto do služby, kde sú doteraz. Volám sa Betka Maglocká a už viac ako 25 rokov pracujem v organizácii IMKA tu v Nesvadoch. Pred 27 rokmi bolo málo príležitostí, kde by mohli deti tráviť voľný čas, a tak sa v nás rodila myšlienka založiť organizáciu, ktorá by nám umožnila pracovať s deťmi na neutrálnej pôde mimo cirkvi. V roku 1996 sme sa rozhodli založiť IMKU v Nesvadoch. Naše poslanie sa za tie roky nikdy nezmenilo. Naším cieľom je na základe uplatňovania kresťanských hodnôt poskytnúť občianskej verejnosti, najmä deťom a mládeži, pomoc pri dosahovaní zmysluplného naplnenia života. Naším primárnym cieľom je rozsievať Božie slovo, aby deti spoznali Pána Ježiša ako osobného spasiteľa. Sekundárnym cieľom je, aby sa deti zaradili potom do cirkvi a tiež, aby zmysluplne trávili voľný čas, aby sa naučili prijímať jeden druhého. Deťom otvorene hovoríme o Bohu a o tom, ako ho môžu spoznať. Svedčíme im v prvom rade našimi životmi a rozdávame lásku. IMKA v priebehu 27 rokov prešla rôznymi fázami. Prvé roky bol veľký záujem o naše služby, potom prišla akási kríza, keď sme mali málo detí na aktivitách. Museli sme robiť silnú propagáciu, aby sme mali dosť detí. Chodili sme s plagátmi na školy a pozývali každého. Dnes nemáme problém naplniť letné tábory. Na anglický tábor v tomto roku máme už vyše 100 detí prihlásených a na pobytové tábory 75. Na začiatku našej práce niektorí starší čakali, že uvidia obrátené deti v laviciach kostolov. Často sme počuli otázky: tak kde sú tie deti? Kde máme nové ovečky? Kde sú výsledky? Keď už toľko chodíte do toho klubu. Vytvoriť z cirkvi miesto domova pre ľudí, ktorí sú neveriaci, nie je jednoduché. A netrvá to krátko. Z našich klubov niektoré deti však onedlho začali chodiť na dorast. Mali sme 4 dobrovoľníčky z Ukrajiny, ktoré sa tu na Slovensku počas dobrovoľníckej činnosti obrátili a tiež začali pracovať v cirkvi. Potom ďalšie 2 roky sme mali ďalších 2 chlapcov, ktorí sa rozhodli pre Pána. Takmer po 10 rokoch sme videli konkrétne výsledky. Dnes prichádzajú niektoré rodiny aj na zborové aktivity a páči sa im u nás. Práca s ľuďmi je náročná. Pochopili sme, že keď sa chceme k deťom priblížiť, musíme si vytvoriť s nimi vzťah. Keď sme založili našu organizáciu, náš zbor vnímal túto prácu ako možnosť niesť evanjelium ľuďom v našom okolí. Zbor nám pomáhal modlitbami, ale aj finančne. Keď si uvedomíme, čo Boh dokáže konať skrze nás, akú zmenu to môže priniesť, naplňa nás to bázňou. Stačí láska, správny cieľ, motivácia, štedrosť a vytrvalosť. A nerobiť to pre svoj prospech, ale z lásky k Pánovi, ktorý za nás zomrel. Našou snahou je priviesť ľudí do lokálneho spoločenstva živej cirkvi. Chceme, aby ľudia, ktorí s nami prídu do kontaktu, mohli nájsť Pána Ježiša ako svojho osobného spasiteľa. Som vďačný za dlhoročnú službu verných pracovníkov IMKY v Nesvadoch. Niekoľkokrát som zažil, že ľudia, ktorí by za iných okolností nikdy neprišli do kontaktu s cirkvou, vďaka práce IMKY do nej vstúpili. Najdôležitejšou generáciou aj v cirkvi
je práve tá nasledovná. Mladí ľudia robia dôležité rozhodnutia v svojich životoch. Práve preto osloviť túto generáciu, túto mladú generáciu v našej jednote je tiež veľmi dôležitá úloha. Naše mládežnícke konferencie vznikli pred desiatkami rokov. A práve vďaka vernosti mnohým ľuďom sa týmto konferenciám darí viac ako kedykoľvek predtým. Mládežnícke konferencie, ktoré sme začali robiť, nazvime ich novodobé, mali svojich predchodcov, boli to československé konferencie mládeže a my sme na Slovensku videli, že potrebujeme trošku priblížiť mladým ľuďom takúto udalosť a preto sme sa rozhodli, že začneme robiť mládežnícke konferencie a malo to dva dôvody. Mládežnícke konferencie vždycky sú takým silným momentom, ktoré inšpirujú mladých ľudí pre duchovný život a súčasne aj pre službu. Takže veľakrát sa stávalo, že mladí ľudia odchádzali z konferencie a zakladali hudobné skupiny, skupinky a podobne a podobne. Prvá mládežnícka konferencia bola okolo roku 1991 s tým, že bola v Klenovci a v Klenovci bolo pre nás všetko nové, čo už je teraz pre mládežnícke konferencie typické, tak my sme to vlastne všetko zažívali poprvé. A poprvé sme aj zažívali také niečo ako rokový koncert v kultúrnom dome v Hnúšti, kde mimo iné prišli aj niektorí členovia zboru, aj starší členovia zboru, niektoré babičky. Oni totiž prepočuli, že ide o rokový koncert. Tak bolo zaujímavé to, že tie, ktoré počuli dobre, tak veľmi rýchlo to vzdali a ktoré počuli menej, tak potom boli veľmi radi, že počuli. A my všetci sme boli vďační, že môžeme novodobo mať kresťanský rok naživo. Ja by som veľmi, veľmi si želal, aby mladí ľudia stále viac a viac prehlbovali svoj vzťah s Bohom a aby aj konferencie veľmi silno prispievali ku tomu, že mladí ľudia budú inšpirovaní a budú cez Božie slovo chcieť spoznávať Boha a súčasne, aby boli silno inšpirovaní komunikovať evanjelium svojim rovesníkom, lebo to je veľké poslanie, ktoré by som si želal, aby mladá generácia veľmi dobre podchytila a šlapala v tomto veľmi dobre. V súčasnosti navštevuje naše mládežnícke konferencie viac ako 300 ľudí z celého Slovenska. Tretina z týchto mladých sú ľudia, ktorí nechodia pravidelne do zborov alebo nevyrastali v nich. Sú to či už priatelia alebo spolužiaci našich mládežníkov. Cieľom mládežníckych konferencií je povzbudiť mladých na ich ceste viery, aby sa stali aktívnou súčasťou v ich zboroch. Rovnako povzbudiť tých, ktorí Pánovi Ježišovi ešte nepatria a neodozdali mu celý svoj život, aby tak urobili. Na mládežníckych konferenciách každoročne robia mladí množstvo rozhodnutí, ktoré ovplyvňa celý ich život. Pozývame aj teba, aby si bol súčasťou týchto konferencií. Príď, neváhaj.